SMK-ri, milí priatelia, milí rodinní príslušníci, lekári, všetci, ktorí viete, čo to znamená sklerózis multiplex, všetci, ktorí už mnohé roky žijete s týmito organizáciami a podporujete ich, ale aj tí, ktorí ste tu možno, že dnes prvýkrát, vitajte. Verím, že dnes prežijeme spolu príjemný deň, plný energie, pretože naozaj nás čaká množstvo zaujímavých aktivít. Príjemný dobrý deň, vážení a milí priatelia, vám želám medzi nami, SMK-rmi, v mene nášho spolku, ktorý má veľavravný názov Mrchanie. Sme čestnými členkami práve vás, všetkých ľudí krásnych rozpitnutých slnečníc. Ďakujem veľmi pekne. Som veľmi rád, že toto podujatie sa opäť koná v Bratislave, že sa zase môžeme stretnúť, pretože naozaj, tak ako sme si s Paťou povedali, vidíme sa na tomto stretnutí každý rok a je to príjemné stretnutie ľudí, ktorí chcú pomôcť, ktorí chcú ukázať, že napriek ochoreniu je možné sa na svet dívať optimisticky, takým smelým pohľadom, ktorý dáva predpoklad na to, že budete žiť život, ktorý je plnohodnotný v rámci tých možností, ktoré choroba umožňuje, ale že sa jednoducho nepoddáte tej chorobe a že vnímate veľmi pozorne aj pomoc tých, ktorí vám chcú pomôcť. A mesto Bratislava je určite takým mestom, ktoré chce pomáhať. Tiež dobrá správa SMK-rom. Aj ministerstvo zdravotníctva, pán minister vydal nariadenie všetkým riaditeľom zdravotníckych zariadení. Už sme to o tom hovorili, o bezbariérovom prístupe a veľmi tvrdo im to limitoval. Čiže konečne aj v nemocniciach, je to na hanbu povedať, ale konečne aj v nemocniciach vo všetkých z nariadenia pána ministra budú vybudované bezbariérové prístupy. Teraz držím palce nevyliečiteľným optimistom. Musím povedať, že som nesmierne šťastná, že ste sem dneska dorazili v takomto hojnom počte. Srdečne vás všetkých vítam. Veľmi si prajem, aby ste sa tu dobre cítili, aby ste sa dobre bavili. A ja by som si dovolila nerozdeľovať na taký a na taký zväz. Ja si myslím, že sme SMK-ri bez ohľadu na to, čo si myslí niekto iný. A preto vítam bez ohľadu na to, kto skade je, všetkých. Všetkých vás vítam veľmi, veľmi srdečne. Znamená pre vás krok, každý deň ten prvý krok, ktorý musíte urobiť z postele? Je to krok najdôležitejší a vlastne k tomu ešte pridám, že aj táto akcia je veľmi dôležitá. Už sú tu motorkári. Áno, dôležitá pre nás a ja vlastne veľmi pekne ďakujem ešte všetkým, ktorí prišli s nami, aby sme mali tento krok s kým urobiť, pretože potrebujeme skutočne zdravých ľudí a aby sme niekedy ten krok vôbec mohli urobiť. A preto si myslím, že tie vaše aktivity sú také dôležité, tie pohybové veci, dať tomu nášmu aparátu ešte trošičku zabrať, aby sa posilnili tie svaly a aby sa mali o čo oprieť práve v ten deň ráno, keď budeme mať pocit, že fúha, čo už nevládzem, už to neurobím, urobíte. Ešte to urobíte. A možno, že aj práve preto, že ste si dneska s nami zatancovali alebo trošičku skúsili vyhnúť ruku, pohnúť nohou aj napríklad pri tej zumbe. Takže Jarka, ja ťa teraz poprosím, aby sme sem prišli, pretože prišiel čas, aby sme urobili ten dobrý skutok, na ktorý sa zbiera. Zbierajú sa peniaze pri tancovaní. Každý z tanečných blokov bol zameraný aj na to, aby ste prispeli, vy, ktorí ste tancovali, na darček. A peniaze z tomboly tiež poputujú na tento darček. No ja by som vám strašne rada predstavila teraz maminu, veľmi statočnú maminu.
ktorá to teda rozhodne nemá vôbec ľahké. A ja verím, že všetci SMkári mi teraz prepáčia, ale ja mám pocit, že ona to má možno niekedy ťažšie ako my. A dostalo sa mi informácie, že teda žijú v tom krízovom centre, nebudem hovoriť podrobnosti, možno, že vám povie sama niečo. A že Jožko by niečo takéto chcel. Mňa veľmi oslovila myšlienka, že aj hoď my sami potrebujeme pomoc, ale že dokážeme predsa pomôcť aj my. A preto sme aj vymysleli takýto program, kde sme vlastne pozvali zdravých ľudí, aby prišli s nami cvičiť a aby sme z tých účastníckych financií, ktoré sú úplne symbolické, 2 eurá, aby sme my mohli potom spolu s Kaktus Bajkom a s Bernard Cykloklubom, čo sú jeden je cyklistický obchod a druhý je cyklistický klub, aby sme spoločne mohli obdarovať Jožka, ktorý teda nemal od osudu dovolené, aby sa mohol na svojom vlastnom bicykle povoziť. Takže my sme takými spoločnými silami spolu s vami zdravými vykonali tento skutok a ja si osobne myslím, že Jožko budeš šťastný. Jožko, čo? Chcem vám všetkým poďakovať z MS za tento bicykel. A som veľmi šťastný, že som dostal tento bicykel. For every dream and forsake the solid ground and give up this fear within with what happened in the end you I'm in love with you. I can hear it on the violin long before it begins. Make me thrill, it's only you know how. Sway me smooth, sway me around. Sway me, make me, yeah, me, hold me. Gonna make a change. What's in my head? SM Kompas je pacientský program, ktorý vznikol hlavne na to, aby sme pomohli pacientom so sklerózou multiplex, jednak edukačne, komunikáciou s tým, že im môžeme poskytnúť či už poradenstvo alebo inú formu pomoci, ale aby sme im aj poskytli priestor, aby oni mohli prostredníctvom nás komunikovať svoje problémy a aby sme im nejako pomohli. A vlastne k tomuto účelu sme začali vydávať časopis s Kompasom, ktorý je určený teda nielen im, ale aj všetkým rodinným príslušníkom a ich blízkym ľuďom, ktorí zdieľajú tú chorobu s nimi a starajú sa o nich. A takisto aj webovú stránku. V prvom čísle bol uverejnený anketový lístok, ktorý keď sme dostali naspäť vyplnený, tak sa zaradil do žrebovania o 3 fotoaparáty s tým, že aj všetci, ktorí vyplnili tieto listky a zaslali na našu adresu, druhé číslo Kompasu, ktoré okrem iného už máme pripravené, onedlho vyjde, dostanú zadarmo na svoju adresu. A okrem toho 3 dnes vyžrebujeme z tých 154, ktorí nám listky zaslali, ktorí 154 a 3 z nich vyhrajú fotoaparát, ktorý budeme teraz žrebovať. No, ale už tu máme prvého. A je ním pani Dana Apoštolová zo Sabinova. Takže blahoželáme pani Dane Apoštolovej, ktorá asi neprišla, pretože za Sabinou je naozaj ďalej. Vaško, poď sem ku mne. Rád fotografuješ? Nie. Rád sa objavuješ na fotografiách? Nie. Rád žrebuješ? To áno. Rád nám zaspievaš? Áno. Tak to som rada, takže vyťahni niekoho. Prosím vás, tam potom dajte odkaz, že to ho vytiahol Vaško Patejno. Sami východniari. Gabriela Tarasová, Humenné. Takže blahoželáme Gabike Tarasovej, dúfam, že si mal šťastnú ruku. A tým tretím šťastlivcom bude opäť do Popradu pocestuje, tretí fotoaparát, víťazkou je Katarína Vajdová. Nech sa páči. You are so cool, you are so rock and roll. Be my
Rozhodne sa vyvíjajú nové lieky, ktoré budú v tabletkovej forme, lebo pre ľudský organizmus je také nepriateľné, stále si pichajú injekcie a bývajú kožné reakcie potom. Tabletková forma prvého lieku by mala byť k dispozícii slovenským pacientom v januári 2012. Zatiaľ nie sú presné kategorizačné podmienky, ako sa liek, ktoré skupine bude podávať, ale s veľkou pravdepodobnosťou to bude liek druhej voľby. To znamená, keď zlyhajú interferóny, nebude možné tieto podávať z rôznych dôvodov, tak potom sa môže prejsť na tabletkovú formu. To znamená, že nebudú od začiatku k dispozícii všetkým pacientom. Ale to je len taká prvá lastovička. V tých balónoch majú byť všetky neduhy vášho zdravotného stavu, súkromného, osobného a tak ďalej. Takže predpokladám, že do toho balóna ste si vložili to, čo chcete, aby od vás odišlo preč raz a navždy. A keď ste to urobili, tak sa pripravte s rukami hore, pretože keď to potom naraz vypustíme, tak predpokladám, že si všetci aj naraz zatlieskame. Pripravte sa. Hore! Veľmi, veľmi, veľmi pekne ďakujem. Ideme spievať, všetci, pripravte sa! Takže, kamarátka nádej pre všetkých. Kamarátka nádej, baterky má vypálené. Moja láska má dnes jednu malú zmenu. Vždy sa nájde niekto, kto je trochu múdrejší. V pravej chvíli niekto nezadáva sladkých rečí. Očiach nájde, ukážem zabúdanie. Všetko krásne stíchlo, zase se kamarádou. Odišla si rýchlo, zostala nehromada slov. To je život krásne nás trápi, ale dobre je sníh. Náš život všetko vráti, už viac je na letí. Kamarátka nádej, baterky má vypálené. Mojím želaním je, aby každý so sklerózou multiplex s pacientov mohol prijímať liečbu o tabletkovej forme a aby bola skleróza multiplex nielen liečiteľná, ale aj vyliečiteľná, napísala Mirka. Ďakujem, Mirka, že si sa aj podpísala. Mám rada takéto konkrétne odkazy. Želám aj tebe, aby si mala svoje želanie čo najviac splnené. A je tu ďalšie želanie, nádej žiť. Ďakujem. Už viac je na letí, kamarátka nádej, my si to nevyberáme. Pomoc v očiach nájde, tu nás zase zabúdame. Všetko krásne stíchlo, zase se kladá.